Ahojte priatelia, to bol zase prípad. Dneska by som vám rád niečo povedal o ice cream technike dostavby zubov pred endodontickým ošetrením. Tuto bol komplexný prípad, kde sa nachádzal najskôr kovový čap, ktorý sme museli dať dole. Tí, ktorí ich odstraňujete, viete, že je to mor a ide to veľmi ťažko. Tu našťastie nás až tak nepotrápil a postačila klasická ultrazvuková koncovka na odstránenie kameňa. Troška sme pochodili hore-dole, sprava zľava a čap nám takto krásne vypadol. Následne po odstránení nadstavby moja obľúbená gingivektómia vrtáčikom, aby sme vôbec obnažili okraje tohto defektu a dokázali ho nejako dostavať, takže to bolo veľmi v rýchlosti. Veľmi mám rád túto techniku. No a tu sa už dostávame k podstate celého príspevku. Adhezívny protokol, osvietenie a následne flow kompozitom našej voľby. Postupne takto dostavujeme vrstvu po vrstve. Ten flow kompozit by mal byť tuhší, aby vám gravitáciou nestekal mimo vašeho požadovaného miesta. Vždy sa obíde jeden okruh alebo jedno miesto, blikne sa na to lampou na pár sekúnd, iba aby to zatvrdlo, aby to netieklo ďalej. A volá sa to ice cream technika. Ak ste niekedy boli na točenej zmrzline, ktorá sa točí do kornútku takto po vrstvách, takže kvôli tomu je ten názov. A je to obdoba ako keby 3D techniky tlače. Postupne si to dostaviame do takej výšky, ktorá nám vyhovuje a nakoniec sa to dosvieti celé naraz na plnú energiu a plný počet sekúnd. Tu som si spravil takto palatálne a vestibulárne ešte také pacičky, ktoré mi podržia koferdám. Som rád, že vidíte, že aj zo zdánlivo takejto bezvýchodiskovej situácie si dokážeme veľmi rýchlo a účinne pomôcť a môžeme pokračovať vo šetrení. Dúfam, že sa vám dnešný tip páčil a veľmi rýchlo ho inkorporujete do svojej praxe a endo bude pre vás zase zábava.